Nachádzame sa v Žiline, pred kamerou mám Peťa Muráňa, iba pripomeniem, sme na Mozulani Classic 3. Peťo, ty súťažíš v kategórii do 90 kg, dobre si pamätám? Do 90 kg súťažím, hej. No dnes si mal veľmi dobrú formu, ja viem, že pred týždňom si mal súťaž v Rakúsku, kde si vyhral? Vyhral som. Keď máš porovnať formu, z akou si nastúpil v Rakúsku a z akou si nastúpil na Mozulani Classic 3, kde si bol lepší, prezradne? Tak cítim sa troška plnší tu, tak hádam tu, aj farba je lepšia tu. Aká bola reakcia okolia na to, čo si predel na pódiu? Kvôli tomu, že úprimne ja som nemal veľmi času chodiť na backstage, ja som sledoval, čo sa deje na pódiu, aj to len, aby ste mi neutekli z toho záberu, kvôli tomu, že ja som točil, ja som nefotografoval teraz. Kde čo som predvedol, tam či tu? Tu. Tu. No tak v podstate je to rodina, tak ona ti nič zle nepovie, takže boli spokojní. Ale máš tu aj fanúšikov, oni musia vidieť, či si lepší alebo horší. Ja schválne od nich nechcem vedieť, ako to vidia a tak, lebo nechcem sa nechať ovplyvňovať, jednoducho ja si to chcem na tom pódiu užiť a spraviť pre to maximum, či to je tak alebo tak. Teba registrujem v kulturistike už nejakú dobu. Viem, že ty si pôvodne súťažil medzi klasikmi, tak? Teraz je to váhová kulturistika a viem, že máš nejaké ambície, takže poďme hovoriť o tých ambíciách. Tak a nebudem sa o tom hanbiť rozprávať. Strašne rád by som sa dostal do reprezentačného tímu. Veľmi rád by som sa tam dostal, no tak uvidím podľa výsledku tu a uvidíme, ako ďalej. Vieš čo, ambície treba mať vysoké. Čo sa týka výsledkov, ako to vidíš ty po semifinále, kvôli tomu, že čaká nás ešte finále, na akom mieste by si podľa teba mohol skončiť? Tiež sa na to tak nedívam, nepýtal som sa, nevidel som sa, nesledujem svojich superov, sledujem seba hlavne pri rozcvičke, sústredím sa na seba, no tak ale robím preto maximum 100%, aby to dopadlo čo naj. Ja som ťa videl v súťaži naposledy, to boli majstrovstvá Slovenska v Košiciach. V čom je iný Peťo Muráň v roku 2013 oproti tomu, čo súťažil v roku 2012? Nie som taký rozbitý, lebo 2012 som musel strašne sťahovať váhu do 80-ky. Tam som už mal formu pri 84-5 kg, ale musel som to na silu sťahovať, aby som sa vošiel do tej 80-ky. Potom som vyzeral strašne plocho a teraz som to nemusel tak sťahovať. No dobre, tak kedy si bol lepší? Vtedy alebo teraz? Teraz. Čo sa týka hmotnosti, akú si mal váhu dnes ráno, keď si to vážil pri prezentácii? 86 kg. To znamená, že ak si tak spočítam v hlave, do 90-ky tam máš ešte nejakú rezervu. Ak by sa zadarilo, dostal by si pozvánku do reprezentácie, bola by to 85 alebo 90? Podľa toho kedy, ale určite jak na rok, tak určite 90-ka. My ťa pred kamerou asi máme poprvýkrát, je to tak, Peťo? Bol si ma točiť na tréningu minulý rok v príprave iba. Čo sa týka interviu, tak je to poprvýkrát. Skús sa približiť návštevníkom nášho portálu kvôli tomu, že bolo by dobre povedať, akým spôsobom si sa kulturistike dostal, čo už všetko máš za sebou. To by bolo zaujímavé. No, tak ahoj, volám sa Peter Muráň. Ahoj, Peťo. Som z Považskej Bystrice. V podstate som sa k činkám dostal 2002, ale súťažne som to začal brať až 2008. To som súťažil v naturálnej kulturistike SSNKF. V podstate tam to nebolo nejako medializované. Chcel som sa posunúť ďalej, tak som 2011 bol prvýkrát v Bratislave, kde bol Ronnie Coleman 2011. Tam som bol prvýkrát v klasikoch. 2010. Tak 2010. Nie. Tam som bol len pozrieť. 2011 som už súťažil, sa mi to strašne zapáčilo. Strašne dobrá súťaž. Tam som bol v klasikoch. Rok na to som už vyskúšal kategóriu do 80 kg, no a zistil som, že som strašne veľa musel zadzovať. Bolo to už aj na úkor unavenosti strašne, tak som sa rozhodol pre tú 90-ku. A vyzeral si dobre na tom pódiu. Ja viem, že ty sa angažuješ aj ako tréner. Áno, angažujem sa ako tréner. Teraz v podstate pripravujem dvoch chalanov a tri baby. Štvrtá je taká teoretická, že ešte uvidíme, ako bude vyzerať forma.
Jedna z toho je moja priateľka Veronika. To je tá, čo ti pomáhala na tréningu, keď som bol, myslím, že pred okom za tebou. Áno, teraz je bruneta, bola blondína. A... Som myslel, že si vymenil priateľky, čiže už som pochopil, prečo zmena vlasov. Nie, zmena vlasov iba. A tá vlastne ide teraz vyskúšať najprv do naturálky, vyskúšať bikini a model, že čo jej bude pasovať viac. Lebo sa nevedela rozhodnúť, že či jej bude pasovať model, posing a tak, alebo skôr tá promenáda v bikinách. Tak. A tam je taká možnosť, že môže vyskúšať obidvoje kategórie na jednej súťaži. Tak sme sa rozhodli tam, takže ona to má v podstate až v júni, takže nekončí dieta, ale jej pekne pokračuje. A ja verím, že bude rovnako úspešná ako ty. Ďakujem pekne za rozhovor, aby vám pripomeniem. Pred kamerou sme mali Petra Muráňa. Asi neprezraním nič nového, keď poviem, že máme nejaké tréningové videá, ktoré sa objavia aj u nás. Čiže ľudia uvidia, akým spôsobom trénuješ, detailne spoznajú tvoju prípravu a ja verím, že po finále sa budeš usmievať a budeš spokojný s výsledkom, ktorý dosiahneš. Prajem všetko dobré. Ďakujem ti, Igor, veľmi pekne.